Ho, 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 Merry Christmas. Áno, viem, že ešte len skončil Halloween, ale moja priateľka je tak trošku posadnutá dekoráciami a už tu kupuje vianočné dekorácie. Ja som tam našiel túto epickú čiapku, takže budem dneska natáčať v nej. Čaute ľudia, moje meno je Exploited a vítam vás u nového videa. Nie je to ani tak dávno, čo som sa zamýšľal, aké by som mal natočiť video. To bolo vlastne dnes. A tak som pátral. Pátral som po zošitkoch, po počítači, no a nakoniec som v telefóne našiel video, ktoré som chcel natočiť asi pred rokom. Bolo inšpirované mojou obľúbenou youtuberkou a je to toto video. That type of person. Tak. Videl som asi pred rokom a musím povedať, už vtedy som sa na ňom bavil. Jednak pretože to bolo jedno z mojich prvých videí a jednak pretože tie otázky v ňom sú totálne retardované. No a čo spraví youtuber, keď nemá čo točiť? Správne. Odpoveda na retardované otázky. Poďme na to. Retardované otázky. Ukradol si niekedy niečo? Pokiaľ sa ráta mamine srdce, tak áno. Inak som v škôlke ukradol spolužiakovi hračku, ktorú som hrozne chcel. Schoval som si ju do skrinky, on začal plakať a keď sa to začalo vyšetrovať, tak som ju mal v skrinke. Bal som sa tú skrinku aj otvoriť, aby sa na to neprišlo. No a potom keď prišli po mňa rodičia, tak som povedal, že mi ju spolužiak požičal domov, tak som si ju zobral doma, som sa s ňou hral, keď som sa dohral, tak na druhý deň som spravil zázračné nájdenie. Pani vychovávateľka, ja som našiel myškovú hračku. Myško šťastný, vychovávateľky šťastné, Peťko hrdina. No a tak to skončilo. Retardované otázky. Skladaš si veci alebo ich krčíš? Som rád, že sa pýtate. Mám tu takú novú... Shit. Mám tu takú novú vychytávku. Tadá! Ponovom tu mám zavesený takýto brutálny kôž na prádlo a ja sedím za počítačom, niečo potrebujem zahodiť, napríklad teraz ponožku, hodím to tam, smeč, 3 body, 2, Michael Jordan, ideme tam, Lakers, US. Každopádne je to skvelá vychytávka do bytu, je to užitočné, je to praktické, podporuje to športového ducha, milujem to. Retardované otázky. Raňajky, obed alebo večera? Keďže môj denný biorytmus je trošku prekrútený a chodím spávať okolo 3. 4. aj keď by som nemal a stávam okolo 10. až 12. aj keď by som nemal, tak väčšinou raňajkujem obed alebo obedujem raňajky. Jednoducho to nedá tak jednoducho popísať, som veľmi zložitá osobnosť, nemôžem to takto jednoducho špecifikovať, ale keby som mal odpovedať, tak by som to nazval brančom. Milujem to slovo, len nedávno som ho počul prvýkrát a zamiloval som si ho. Branč. Retardované otázky. Potom ako zješ misku cereálií, vypieš aj mlieko? Toto je trošku zapeklité. Ako už som hovoril, som veľmi komplikovaná osoba a preto predtým, ako idem jesť cereálie, alebo v mojom prípade Nesquik, tak si ho vždycky trošku dosladím gránkom. A pokiaľ nemám zrovna po ruke gránko, tak vždycky nechám, nech sa tie Nesquikové guličky trošku roztopia, aby sa to mlieko aspoň trošku zafarbilo do hneda. No a pokiaľ je takto zafarbené, tak ho nemám problém vypiť, pokiaľ je biele, tak si ho vždycky niečím dofarbím. Proste mám problém piť čisté mlieko, musí aspoň trošku vyzerať, takže ťom niečo plávalo, alebo je to trošku sladké, potom to vypijem, nemám problém. Ďalšia otázka. Retardované otázky. Obľúbený sviatok. Deň víťazstva proti fašizmu. Retardované otázky. Si skôr stresujúca alebo upokojujúca osoba? Tí z vás, ktorí ma poznajú alebo mali to šťastie natáčať so mnou nejaké video, tak vedia, že kým sa do tej natáčacej nálady dostanem, musím robiť, no, však nejaké takéto veci, mám to aj tuto pred týmto videom. Som stresujúca osoba. Retardované otázky. East Coast alebo West Coast? Jednoznačne West Coast, pretože ho viem ukázať na prstoch. A inak o tom nemám skoro žiadne poňatie. Retardované otázky. Preferuješ tetovania alebo piercingy? Pokiaľ nepočítame toto ako piercing, tak mám dve tetovania. Mám túto vlka, ktorého ste videli. A mám ešte jedno nové, to neviem, či vám môžem ukázať. A srad na to. Sledujte. Na zadku mám takéhoto motýľa.
strašne veľa pre mňa znamená. Ježiš, ide mama. Tá o ňom nevie. Ahoj, láska. Ahoj. Že ahoj, láska. Akurát natáčam. Si ma vyrušila inflagranty. Retardované otázky. Obľúbený kusok oblečenia. Pokiaľ nerátam túto sexy čapicu, tak budem rátať toto sexy tričko. Nosím ho už týždeň. Pretože je to v podstate jediný kus, ktorý mám, alebo ktorý bol vyrobený, takže takto by možno mohli vyzerať moje nové trička. Takže pokiaľ sa vám páčia, dajte tam like, alebo mi napíšte, či sa vám tie trička páčia. Napíšte to dole. Retardované otázky. Londýn alebo LA? Keďže som nebol ani v Londýne, ani v LA, tak moje srdce obľubuje skôr také menšie mesta, napríklad Kežmarok, Smrdáky, Michalovce, to sú nádherné miesta v slovenskej vlasti. Čatca. Čatca je krásna. Retardované otázky. Ako veľká je tvoja posteľ? Dámy a páni, toto závisí od toho, či ideme s momou spať naraz, alebo či idem spať neskôr. Pokiaľ ideme spať naraz, tak tá posteľ je v pohode. Pokiaľ ale idem spať neskôr, ja prídem do izby, mama tam rozvalená na Ježiša, nemám si ani kde ľahnuť, musím ti tam takto odtlačiť ku kraju, potom si tam trošku do kúta ľahnem a ráno sa zobudím a skoro som na zemi, takže musím spávať asi s ňou naraz tam ísť. Takže tak. Retardované otázky. Čurá si niekedy v lese? Zaujímavá otázka. Rád by som si sem zavolal môjho tatka trošku na prediskutovanie tejto otázky, keďže raz keď sme išli zo školy, neprišla po mňa mamina, prišiel po mňa otcino, bol som malý, no a zhruba na polceste. Nie že úplne pri lesíku, ale tam boli také kríky a strašne sa mi chcelo nie že čúrať, ale normálne že... A tak táto to zachránil tým, že mi natrhal nejaké lopuchy, išli sme tam a vybavené. Nevydržal som domov. Takže tak, ale okrem toho som aj v lese čúral, akože taká bola otázka. Otázky. Hudba alebo knižky? Jednoznačne taký ščítaný človek ako som ja vám povie knižky a pokiaľ vám môžem doporučiť, tak táto jedna je veľmi dobrá. Je to moja knižka, tak pokiaľ chcete v popise aj obchod, môžete si ju kúpiť, mám ho rád, fakt je pekná. A inak mám rád aj hudbu, ale táto knižka jednoznačne bez nej nemôžete žiť. Retardované otázky. Sladké alebo slané? Sladké, jednoznačne sladké, milujem sladké, všetko čo je sladké to zjem ja. Retardované otázky. Môžeš zatočiť svojim jazykom? Teda pokiaľ sa myslí toto, tak môžem. Naučila ma to babka na letných prázdninách. Díky babi, vedel som, že sa mi to raz zíde, díky. Retardované otázky. Dokážeš pískať? Áno, dokážem. Musím sa na to ale sústrediť. To je znielka z Kill Bill. Posledné dve otázky, či verím na duchov alebo na mimozenšťanov? To som spojil do jednej. Neverím, v podstate neverím na duchov ani na mimozenšťanov. Možno na mimozenšťanov trošku viac ako na duchov, ale pokiaľ som v noci sám doma a niečo šramoce v kuchyni, v pohode mi tí duchovia prídu reálne. Takže tak. OK, to už bude všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, hoďte tam like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, tak si naserte. A lúči sa s vami Exploited. Ako vždy, majte sa fantasticky.